PCB. Elektronika, ktorú používa každý. Veci, programátori, hráči a aj ľudia, ktorí si idú toto. Oh, brother, this guy stinks! Hej, kvôli tomuto rámky stoja toľkoto. Keby žijeme bez elektroniky, tak celý život by bol v kolapse. A nie každý si uvedomuje, že toto je najdôležitejšia časť elektroniky. Tak preto si dnes predstavíme, čo to je a čo to obnáša výroba takejto placky. Vítajte späť pri výrobe Bobota. Takže, čo je to PCB? Printed Circuit Board, alebo tzv. Doska plošných spojov, je kus železa najčastejšie medí, na ktorú sa pripájajú ďalšie komponenty. PCB nahradzuje káble, takže zariadenia môžu byť menšie, sú presné a zároveň majú dlhšiu životnosť. V roku 1936 rakúsky vynálezca Paul Adler prišiel s jednoduchou, ale geniálnou myšlienkou. Namiesto zložitého ručného spájania káblov vytvoril vodivé cesty rovno na doske. Pri výrobe dosky sa inšpiroval tlačou. Podobne ako sa tlačí text na papier, ale namiesto textu tlačil elektrické spoje na dosky. Počas týchto rokov PCBčko prešlo nejakým vývojom a dnes máme mnoho typov PCBčok. Jednovrstvové, dvojvrstvové, viacvrstvové, pevné, flexibilné, rigid flex a potom sú tam HDI PCBčka, čo znamená High Density Interconnect. Jednoducho tieto dosky majú vysokú hustotu spojov. High Frequency PCB a potom sú tam ešte hliníkové PCBčka. Každý z týchto jeden typov má nejaký svoj iný štýl, ako sa vyrába, ale dneska sa pozrieme na 20-ročný starý spôsob výroby PCBčka. To sa robí srandu, ne? 84,8% nie je prihlásených na tento kanál na odber. Zmeň to, more. Je to iba jedno kliknutie. Ďakujem. Teraz chcem len upozorniť, že ukázaná výroba je braná ako starý 20-ročný výrobný proces a všetko, čo tu uvidíte, bolo pod dohľadom profesionálov. Skúšajte len na vlastné riziko. Pred každou výrobou PCBčka musíme mať dizajn, kam idú komponenty a ktorý pin sa má s akým pinom spájať. Najprv sa poprepája schematika a potom sa z toho vyrobí PCBčko. Ak už dizajn máme spravený, tak ten dizajn musíme dať nejak na tú dosku. Najprv si vytlačíme dizajn na papier, aby sme videli, či to bude správne. Ako náhle upravíme dizajn, tak sa už netlačí na normálny papier, ale tlačí sa na kus modrého papieru, ktorý vie ten pigment preniesť na tú dosku. Tento pigment sa preniesie žehlením. Doslova žehlením. Pri tomto žehlení je dôležité, aby sme na tú dosku moc netlačili a zároveň počkali, kým sa nahreje tá doska. Po vyžehlení ten papier odlepíme a pozrieme sa, či tam nie sú nejaké defekty. Ako náhle tam je nejaký defekt, tak zoberieme permanentnú fixku a zakryjeme tento defekt. Keď už máme všetko vyschnuté a všetko zakryté, tak prichádza ten najväčší proces a to je leptanie. Princíp leptania je úplne jednoduchý. Ako náhle sa táto silná žeravina dotkne hociakej medi, tak instantne ju začne odstraňovať. Tento proces trvá nejakú chvíľu, tak si dávajte pozor, aby ste nenadýchali výpary. Táto žeravina odstraní všetku prebytočnú meď, ale zostane iba meď, ktorá je schovaná pod tým, čo sme zažehlili. Po vyleptaní táto doska sa musí prepláchnuť. Pri oplachovaní buďte opatrní. Leptadlo je veľmi nebezpečná látka a po opláchnutí nám potom zostáva už iba vyvrtať diery. Po tomto celom procese výrobe vám zostane niečo takéto. Toto je základná jednoduchá PCB doska. Táto doska sa nebude používať k robotovi, lebo slúži iba na náučné účely. Ďakujem, že ste dostali až na koniec tohto videa. Ja a môj tým si veľmi vážime vašu podporu a vidíme sa pri poslednom videu. Taktiež chcem upozorniť, že posledný diel natáčanie a výroba robota bude streamovaný. Takže choďte pozrieť na náš Instagram pre viacero informácií.